Zdravím vás, v dnešnom videu si prejdeme základné rozdiely, alebo teda hlavné rozdiely medzi poistením invalidity v jednotlivých poisťovniach, to znamená, že ktoré hlavné kritéria potrebujete sledovať pri výbere optimálneho poistenia invalidity v životnom poistení. Tých kritérií je niekoľko, ja teda vyberiem z môjho pohľadu tie kľúčové a tie hlavné. Tak prvý hlavný rozdiel medzi poisťovňami, v ktorom sa líši poistenie invalidity, je to, že či poisťovňa vychádza pri poistnej udalosti z toho, že či je za poistnú udalosť považované rozhodnutie o priznaní invalidného dôchodku od sociálnej poisťovne, alebo iba mať rozhodnutie o znížení, alebo teda ten tzv. Posudok o znížení pracovnej schopnosti od posudkového lekára. Sú to zásadné rozdiely kvôli tomu, že tá postupnosť je nasledovná. Ak človek utrpí nejaký úraz alebo chorobu, tak po ustalení toho zdravotného stavu človek ide najprv posudkovému lekárovi, tam sa môže zdržať niekoľko mesiacov, kým sa dostane k tomu záveru a následne ešte ide teda jeho papiere idú do sociálnej poisťovne, ktorá skúma, či odpracoval dostatočný počet rokov, či odvádzal odvody a na základe toho potom sociálna poisťovňa buď vydá alebo nevydá teda rozhodnutie o priznaní invalidného dôchodku. V súčasnej dobe už všetky poisťovne majú za poistnú udalosť definované práve iba to zníženie pracovnej schopnosti, to znamená ten prvý nižší stupeň, ktorý je teda priaznivejší pre klienta, ale najmä pri starších typoch zmluv bol veľmi častým javom, že poisťovňa mala definovanú poistnú udalosť pri invalidite až to rozhodnutie o priznaní invalidného dôchodku. Takže to je veľmi dôležitý parameter. Ďalší parameter, ktorý rozhodne treba skúmať, je teda čakacia doba. Čakacia doba dnes na trhu sa hýbe od 0 po 18 mesiacov, takže logicky čakacia doba je čím kratšia, tým lepšie pre klienta, pretože čakacia doba je vlastne doba, počas ktorej nemá nárok klient na poistné plnenie z poistenia invalidity. Definuje sa dvomi spôsobmi, alebo začína dvomi spôsobmi. Tá čakacia doba buď sa definuje na príčinu tej invalidity, takže uvediem príklad, ak si uzatvorím zmluvu a je čakacia doba 2-3 mesiace, tak a je teda definovaná na príčinu invalidity, tak ak by som počas týchto 3 mesiacov mal invaliditu z nejakého dôvodu, tak automaticky teda plnené nemám. Niektoré poisťovne majú definovanú čakaciu dobu na ten posudok, na to rozhodnutie o znížení pracovnej schopnosti, kde teda sú zväčša tie čakacie doby dlhšie, to znamená 12 alebo 18 mesiacov. Vo všeobecnosti ale platí, že čím kratšia čakacia doba, tak tým výhodnejšie pre klienta a treba rozlišovať teda aj tú štruktúru, že bude to tá čakacia doba buď na to rozhodnutie o znížení na pracovnej schopnosti, alebo je to na tú príčinu. Takže to sú dva typy. Ďalším kritériom, ktoré treba určite skúmať, je, či má možnosť poisťovňa podľa poistných podmienok sa odvolať voči priznaniu invalidity, respektíve presnejšie zadefinované to v poistných podmienkach, takže či má možnosť poisťovňa poslať klienta na opakovanú prehliadku ním vybraného posudkového lekára alebo teda nejakého iného zmluvného lekára posudkového. Iba 2 poisťovne na trhu dnes nemajú definované v poistných podmienkach to, že pokiaľ by klient bol priznaný, by mu bola priznané zníženie pracovnej schopnosti, tak len 2 poisťovne to automaticky akceptujú v plnom rozsahu a nemajú možnosť sa podľa poistných podmienok odvolať, avšak zvyšné poisťovne majú podľa poistných podmienok možnosť klienta znova poslať na preskúmavanie zdravotného stavu. Takže to sú zase dosť veľké rozdiely. Ďalším kritériom, štvrtým kritériom je, od ktorého percenta sa považuje človek za invalid podľa poistných podmienok. Takže všetky poisťovne na trhu majú, okrem jednej, majú zníženie pracovnej schopnosti od 41% vrátane. Len jedna jediná poisťovňa na trhu považuje čiastočnú invaliditu už od 40%, takže tá daná poisťovňa má výhodu kvázi 1% navyše oproti konkurencii. Ďalším kritériom, ktoré treba skúmať, je, akým spôsobom
vypláca poistné plnenie poisťovňa pri poistnej udalosti. Dám príklad. Ak si navolíme poistnú sumu 100 000 pri invalidite a ak by som sa stal invalidom so znížením pracovnej schopnosti na 50%, teda už som čiastočným invalidom, tak sú poisťovne, ktoré automaticky vyplácajú 100% dohodnuté poistné sumy, takže v našom príklade 100 000. Avšak dve poisťovne na trhu majú zadefinované poistné plnenie spôsobom, že vyplatia príslušné percento z poistnej sumy, ktoré prináleží zníženiu pracovnej schopnosti. To znamená, je zásadný rozdiel v tomto prípade by to znamenalo, že vyplatia 50% z dojednanej poistnej sumy, takže 50 000. Takže to je zásadný rozdiel v tom, že či dostanem 50 000 alebo 100 000. Logicky tieto poisťovne majú teda aj nižšiu cenu pri poistení invalidity, pretože pri čiastočnej invalidite, ktorá tvorí 3/4 príčin všetkých invalidov, tak logicky by vyplácali nižšiu poistnú sumu. Takže na to si treba dať pozor. Ďalším kritériom, ktoré treba zohľadniť pri výbere poistenia invalidity je to, že či poisťovne vyplácajú pri všetkých príčinách 100% poistnej sumy naraz. Dám príklad, zase minimálne jedna poisťovňa to má zadefinované spôsobom takým, že pri psychických diagnózach vyplatia 50% poistnej sumy, ale zvyšok až keď po roku klient stále vie vydokladovať, že tá jeho diagnóza psychická pretrváva. Takže aj toto je rozdielny parameter a taktiež ešte jedno kritérium, ktoré určite treba spomenúť, je teda výstupný vek. Výstupný vek je teda vek, v ktorom zaniká poistenie invalidity. Ten najnižší dnes na trhu sa pohybuje od 62 rokov, ten najvyšší je 70 rokov, takže samozrejme platí, že čím je klient schopný byť dlhšie poistenie, tak tým pre ňoho lepšie. Treba však objektívne povedať, že neviete byť invalidom automaticky, keď nastupujete na starobný dôchodok. Takže dnes mať poistnú dobu možnosť natiahnuť až do 70 je skôr aktuálne marketingom, pretože aj tak v 64, keď človek nastúpi na starobný dôchodok, už vám automaticky teda zaniká aj poistenie invalidity, lebo už neviete po právnej stránke sa stať invalidom. Ale do budúcna, keď sa bude predĺžovať stredná dĺžka života, to bude jeden z tých výhodnejších parametrov mať túto poistnú dobu aj na dlhšie obdobie. A ešte spomeniem pri invalidite, teda možno si navoliť formu výplaty tzv. Mesačnou rentou. Takže pri tejto forme pripoistenia je nutné skúmať ešte dva parametre, a to je to, že či je povinný klient počas vyplácania danej mesačnej renty ďalej platiť poistné, pretože v niektorých poisťovniach, ak si navolím ja mesačnú rentu, niekoľko stovák eur, tak poisťovňa si vyžadujú, aby som naďalej platil dané poistenie, čo mi prípada teda dosť nevýhodné pre klienta. A taktiež, či je možnosť indexovať danú mesačnú dávku, pretože ak si dnes nastavím nejakú mesačnú dávku, napríklad vo výške 500 eur, tak logicky, pokiaľ neviem do budúcna indexovať, tak tých 500 eur alebo koľko eur si nastavím, bude logicky o 20 rokov oveľa smiešnejšia suma. A pozor, niektoré poisťovne nevedia indexovať mesačné dávky, takže vedia indexovať iba pri poistení s konštantnou poistnou sumou, ale mesačné dávky napríklad niektoré poisťovne indexovať nevedia. Takže popísal som teraz taký rozsiahly balík tých hlavných rozdielov pri poistení invalidity, preto sa vždy pri výbere toho daného pripoistenia nastavení špecializujte, teda vyberte si špecialistu, ktorý vám s tým dokáže pomôcť, pretože sú to zväčša v poistných podmienkach malé rozdiely, dokážu spôsobiť veľmi veľký rozdiel pri poistnej udalosti.